Takmer nikto nepochybuje o tom, že toto modré 370-koňové BMW M2 je šialene dobré auto. So základnou cenou takmer 60 000 eur ho však iba málo kto označí za lacné. Napokon za cenu jednej M2 môžete mať až 6 fábií v základnej výbave. Ako to však býva zvykom, pravda je úplne iná. Pre ilustráciu sme si spravili malú tabuľku. Prerátali sme, koľko zaplatíte za jednu konskú silu v prípade základnej Škody Fabia a koľko v prípade BMW M2. A zistili sme, že za jednu konskú silu BMW M2 zaplatíte iba o 10 eur viacej ako za jednu konskú silu v prípade základnej Škody Fabia. A to ste určite nečakali. Táto informácia vnáša kľud do tohto šialeného sveta, v ktorom už neplatia žiadne pravidlá a ľuďom A ak máme byť úprimní, ani v samotnom BMW nedodržujú žiadne pravidlá. Z technického hľadiska totiž BMW M2 značne vykráda svojich väčších a drahších súrodencov. Z BMW M4 si požičiava piesty, kľukové ložiská, variabilné časovanie ventilov, 7-stupňovú dvojspojkovú prevodovku a vlastne aj celú prednú a zadnú nápravu vrátane aktívneho diferenciálu. Iné zmeny zahŕňajú silnejšie chladenie, výkonnejšie olejové čerpadlo, kratší kardanový riadel a aj fakt, že na M2 si nemôžete objednať strešné okno kvôli úspore hmotnosti. A ako si iste pamätáte, BMW M4 obetovala zábavu za volantom v prospech časov na Nürburgringu. A obávam sa, že vzhľadom na rovnaké nápravy oboch aut to bude prípad aj tejto BMW M2. Zabudnite na to. Táto M2 je ako katalóg jazdných vlastností všetkých legendárnych BMW s odznakom M. Ako jediná vyznáva filozofiu pretáčavosti, ktorá je okrem toho mimoriadne kontrolovateľná. Takýto pocit vám nesprostredkuje žiadne iné auto. A to mám na mysli oveľa drahšiu a exkluzívnejšiu konkurenciu. A samozrejme, najväčší plezír zažijete v tzv. Obracákoch. BMW sa natoľko sústredilo na radosť z driftu, že zabudli na to najdôležitejšie – na Nürburgring. Lepší čas dosiahol napríklad Volkswagen Golf GTI Club Sport s predným náhonom. A to o celých 9 sekúnd. Na druhej strane všetko je relatívne. Stačí si pohľadať miesto, vytýčiť trať a o všetko ostatné sa postará BMW M2. Zahráme si tu jednu malú hru. S týmto autom budeme chytať Pokémonov. A ja sa stavím, že toto ešte nikomu predo mnou nenapadlo. To, že BMW M2 je skvelý športiak, už vieme. Ale ako ho vníma okolie?
Pri prvom pohľade musí byť aj laikovi jasné, že M2 nemá z BMW radu 2 nič spoločné. Rozšírené blatníky, obrovské kotúče, 19-palcové disky kolies. Každému musí byť jasné, že toto BMW stálo pekných pár tisíc eur. A to si musia všimnúť aj baby. Bohužiaľ musím konštatovať, že opak je pravdou. Rozkročené BMW M2 priláka skôr chlapov. Takže je ideálne, ak sa vám páči Ronaldo alebo Elton John. A aby som bol úplne presný, BMW M2 nemá ani adaptívny podvozok, takže si ho neviete prepnúť do komfortného režimu, ako napríklad BMW M2 35i. A osobne mi to vôbec nevadilo ani na našich rozbitých cestách. BMW M2 sa stalo kultovým dávno predtým, než prišlo na trh. Ak máte zvyšných 60 000 eur, neváhajte ani jednu sekundu. Toto je klasické kupé, ktoré nezostárne nikdy. A osobne si neviem predstaviť nič, čo by z hľadiska zábavy alebo driftovania bolo lepšie ako toto BMW M2.